Je štvrtok 6. júna a v tento deň pred 17 rokmi získal hokejový klub Anaheim Ducks svoj prvý Stanley Cup. Vítajte pri počúvaní Sportnet novinie graného športového podcastu portálu sportnet.sk, v ktorom si zhrnieme to najdôležitejšie, čo sa športom v športom svete počas stredy stalo nebolo dôležité, dneska kto dal tej góly, bolo dôležité, aby, aby sme si vyskúšali e, to, čo sme robili v tréningu po tých, po tých dňoch, ako som povedal, po tých ťažších dňoch e, na začiatku sústredenia. A bolo to vidno, aj keď e, vedeli sme o kvalite super, ale hovorím, to nebolo podstatné dneska, bolo podstatné, aby sme si vyskúšali veci a, a sa bez ranenia. Tak Takto zhodnotil stredajší prípravný zápas slovenského výberu proti San Marinu Lukáš Haraslín. Slovenskí futbalisti v ňom zvíťazili 4-0. Na štadióne v Rakúskom Vínernoj štáte rozhodli o svojom triumfe nad outsiderom troma gólmi v prvom polčase. Slováci tak zdolali futbalového trpaslíka vo všetkých piatich vzájomných dueloch a vylepšili si priaznivé skóre na 26-1. Prvý gól do siete San Marina prišiel vo 8. minúte, keď sa po priamom kope dostal k dorážke debutant Tomáš Rigo a vo svojom prvom stretnutí za národný tým si otvoril strelecký účet. Tak som veľmi rád, že som si pripísal prvý tát a hneď takto z začiatku som mohol dať gól, tak je to úplne niečo neskutočné. Pocity sú, pocity sú, veľmi dobré a som rád, že mi takto vyšlo. Tak golová situácia, ako ste ju videli, správny výber miesta, potom už iba stačilo nohu nastaviť. Tak asi prvýkrát v živote som nejak dohral štandardnú situáciu, takže to budem asi robiť častejšie a videl som, že tam bola nejaká odrazená lopta, tak som si tam hľadal miesto a ako mne sa to dostalo, tak som to jenom doťukol do brány. Rigo bol viditeľný najmä v prvom polčase, keď sa snažil aktívnym pohybom hľadať loptu a zapájal sa aj do aktívneho presingu defenzívy supera. Tým možno skomplikoval situáciu Calzónovi, ktorého čaká posledný reskádrom. Tréner v piatok oznámí mena 26 hráčov, ktorí pocestujú do Nemecka na Euro. Reprezentanti uzavrú prípravu na Európsky šampionát v nedelu v Trnave o 20:45 proti Walesu. Futbalisti Spartaka Trnava sa v lete stretnú na domácej pôde v prípravnom dueli s anglickým klubom Aston Villa. Čtvrtý tým uplynulého ročníka Premier League, ktorý v sezóne zvládol poraziť ako Arsenal, tak Manchester City sa v rámci svojho turné predstaví v Trnave v sobotu 20. júla o 16. hodine. Oba kluby o tom informovali na svojich web stránkach. Aston Villa sa v nadchádzajúcej sezóne predstaví tiež v Lige majstrov. Slovenský futbalový brankár Marek Rodak po 11 rokoch končí v klube Fulham. Účastník Premier League o tom informoval na svojom webe a aj v sociálnych sieťach. Rodak bol doposiaľ najdlhšie slúžiacim hráčom Fulhamu, Začínal v klubovej akadémii ako 16-ročný. Košičan stal pri najväčších úspechoch klubu, dvakrát prispol k postupu Fulemu z druhej anglickej ligy do Premier League. V najvyššej súťaži však Rodák veľa priestoru nedostával a za každým bol odsunutý na pozíciu dvojky. Za posledné dve sezóny odchytal v Premier League len dva zápasy. Slovenskí reprezentanti v malom futbale nezvládli 8-finálový zápas na Majstrovstvách Európy v Sarajeve, keď nestačili na Belgicko a prehrali 1-2 po penaltovom rozstrele. Do zápasu proti Belgicku išlo Slovensko ako jasný favorit, keďže belgičanie postúpili zo skupiny vďaka diskvalifikácii Talianska. V úvode zápasu sa so Slováci dostali do vedenia po góle kapitána Repu, no po jeho ďalšom neuznanom zásahu sa presadilo Belgicko a vyrovnalo na 1-1. Ďalší gól už v zápase nepadol a tak postupujúco musel rozhodnúť penaltový rozstrel. V ňom sa nedokázali slovenskí reprezentanti presadiť ani raz a po prvej prehre na turnaj sa so šampionátom rozlúčili. Slovenská tenistka Renata Jamrichová často nedáva na kurte poznať svoje emócie, ale v Paríži ju premohli. V 8 finále juniorskej dvojhry na Roland Garros sa jej spočiatku vôbec nedarilo. Za stavu 1-0 zvládla srbka Teodora Kostovičova na podaní vyše 16-minútový gem a onedlho svoj náskok zveladila už na komfortných 5-0. Pred výmenou stran bolo vidieť, že Jamrichová má slzy v očiach a z jej hry bolo jasné, že rodačka z Trnavy chce mať nevydariny prvý set čím skôr za sebou. Pred pokračovaním zápasu využila krátku prestavku a do druhého setu nastúpila koncentrovaná. Za stavu 2-1 využila 8 breakball a evidentne jej padol veľký kamen zo srdca. Kostovičova zrazu prestala herne stíhať. Za stavu 5-1 síce prišlo zo strany juniorskej svetovej jednotky mierne polavenie, ale v 9. game čistou hrou ukončila druhé dejstvo. No a Jamrichova veľmi dobre vstúpila aj do toho rozhodujúceho. V ňom ešte Srbka dokázala vyrovnať hru, no Jamrichova napokon po dvoch hodinách ukončila zápas priamým bodom spodania. 16-ročná Slovenka nastúpi v ďalšom kole proti Češke Tereze Valentovej, svojej deblovej partnerke. z toho vo štvrhre včera taktiež postúpila do finále. No a na Roland Garros sa ruská tenistka Mira Andrejová postarala o veľké prekvapenie. Iba 17-ročná nenasadená hráčka vyradila vo štvrťfinále dvojhry turnajovú dvojku Bielorusku Arinu Sabalenkovú po trojsetovom boji 6-7, 6-4 a 6-4. tak postupila do semifinále na podujatiach veľkej štvorky. Stala sa najmladšou Grand semifinalistkou od roku 1997. To je na dnes všetko. Spomínané štvrtfinále dvojhry juniorského Roland Garo medzi Jambrichovou a Valentovou sa začína dnes o 12.30. Ich spoločný štvrtfinálový zápas štvorhre následne o 15.30. Kompletný športový program nájdete na sportnet.sk. Ďalšie športové novinky vám prinesieme za zajtra ráno. Lúči sa s vami Martin Bolovanský a prajem ešte príjemný deň.